študenti, vážení pedagogickí pracovníci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal pri slávnostnom ukončení školského roku 2010-2011. Slovo odovzdávam riaditeľke školy pani inžinierke Mrázovej. Vážené kolegyne, kolegovia, milí študenti, 30. jún je najkrajším dňom v roku pre nás všetkých. Po 10-mesačnom úsilí prichádzajú krásne prázdniny. Čas oddychu, slnka, pohody, kamarátov a nič nerobenia. Je to čas na nabratie síl do ďalšieho školského roku. Skôr ako vám odovzdajú vaši triedni učitelia vysvedčenia, dovolte mi, aby som zbilancovala tento školský rok. V školskom roku mala naša škola 15 tried s 320 žiakmi. Prospech žiakov na konci školského roku bol 2,7. Čo ma ale neteší, to je počet vymeškaných hodín, ktorý ste dosiahli, a bol 34 798 hodín, čo je obrovské množstvo. Z toho ale neospravedlnených bolo 7780 hodín. A aké výsledky ste dosiahli? Prospelo s vyznamenaním 19 žiakov, ale čo mňa veľmi teší, 6 žiakov našej školy malo na konci školského roku čisté jednotky. Prospelo veľmi dobre 34 žiakov, prospelo 214 žiakov, neprospelo 42 žiakov a neklasifikovaných bolo 11 žiakov. Znížené známky zo správania na stupeň 2 malo 33 žiakov, na stupeň 3 18 žiakov a na stupeň 4 14 žiakov. Výchovné opatrenia vyššieho stupňa pochvalu riaditeľkou školy získalo 27 žiakov, pokarhanie 12 žiakov, podmienečné vylúčenie 3 žiaci a vylúčený bol 1 žiak. Trieda s najlepším priemerom a prospechom na konci školského roku bola trieda 2D, ktorá dosiahla 2,25. Myslím si, že to si zaslúži poslesk. Trieda s najhorším priemerom bola trieda 3A, ktorá mala 3,36. To si potles nezaslúži. A preto, že za najlepšie výsledky, alebo najlepšie výsledky by mali byť odmenené, teraz poprosím žiakov, ktorí budú čítaní, o to, aby predstúpili pred nás, budú im odozvané diplomy, finančné a vecné ceny. Takže okrem oficiálnych pochvál dostanú ešte navyše niektorí žiaci aj diplomy a finančné ceny, ako povedala pani riaditeľka. Takže poprosila by som, keby tí žiaci, ktorých prečítame, sa sem zoraďovali. A to je z prvej E Samuel Kolen, ktorý dostáva diplom za výborný prospech, vzorné plnenie si školských povinností za reprezentáciu školy v športových súťažiach. Druhý žiak z prvej E triedy Jan Drabčať tiež získava diplom za výborný prospech, vzorné plnenie si školských povinností. Mário Mandrák, prvá D trieda, vzorné plnenie si školských povinností. Adrián Senci, prvá A trieda, za dobrý prospech počas celého školského roka. Patrik Tomáškovic, druhá C trieda, výborný prospech, vzorné plnenie si školských povinností. Martin Dohňanský, druhá D trieda, vzorné plnenie si školských povinností, výborný prospech, vzorná dochádzka. Peter Šrank, druhá D trieda, taký istý dobrý žiak, vzorné plnenie si školských povinností, výborný prospekt, vzorná dochádzka.
Miroslav Martinka, 2. D trieda, opakovacie znamienka. Daniel Mandrák, 2. D trieda, tiež to isté, vzorné plnenie zo školských povinností, výborný prospech, vzorná dochádzka. Peter Jakubík, 2. E trieda, vzorné plnenie zo školských povinností, výborný prospech, vzorná dochádzka. Petra Zambojová, konečne nejaké dievča, vzorné plnenie zo školských povinností a výborný prospech. Ladislav Balok, 3. C trieda, vzorné plnenie si školských povinností, výborný prospech. Štefan Drabčať, 3. E trieda, výborný prospech, vzorné plnenie si povinností. Tiež by sme ešte raz chceli pripomenúť 2. D triedu, ktorá teda mala najlepší priemerný prospech v tomto školskom roku. Zo 16 žiakov boli 6 vyznamenaní, pričom 4 mali samé jednotky. Takže Stredná odborná škola udeľuje pochvalu 2. D triede a triednemu učiteľovi, ktorý teraz príde zobrať nejaké sladkosti pre svojich žiakov. Marian, gratulujem, nech sa páči. A toto spapajte. Samozrejme, oceníme aj tých žiakov, ktorí sa prezentujú školu v rôznych súťažiach zváračských a elektrotechnických, takže tiež by som ich poprosila, keby sem vystúpili. Štefan Farkáš, 3. E trieda, reprezentácia školy v zahraničných zváračských súťažiach. Matúš Dolka, 3. E trieda, tiež reprezentácia školy v zahraničných zváračských súťažiach. Jaroslav Karafa, 3. E trieda, reprezentácia školy v zahraničných zváračských súťažiach. Lukáš Múčka, 2. E trieda, reprezentácia školy medzinárodnej zváračskej súťaže Zlatý pohár Linde. Peter Jakubík, 2. E trieda, reprezentácia školy v medzinárodnej zváračskej súťaži Zlatý pohár Linde. A máme aj iných okrem zváračov. Kristián Čuka, 2. C trieda, úspešná reprezentácia školy v elektrotechnickej súťaži v Zeni. No a okrem týchto zváračov a elektrotechnikov máme tu aj chlapcov, ktorí sa radi hrajú, takže aj tým udelujeme diplom. A to sú žiaci 1. D triedy Patrik Valentíny a Attila Baka za prvé miesto v súťaži v počítačovej hre. Thank you.
No ja by som sa tešila, keby na budúci školský rok tu stala celá škola. Ako najlepší žiaci a všetci ocenení. Skôr, ako sa rozídete so svojimi triednymi učiteľmi pre svoje výsledky koncoročné, ja vám poprajem príjemné a krásne prežitie prázdnin, nabratie síl, aby sme sa tu šťastní, spokojní, plní elánu a usmiatí stretli na začiatku ďalšieho školského roku. Teraz prejdete do dnes strednými učiteľmi a dostanete vysvedčenia. Tak sa páči. Ďakujem.